Arena Petrohrad, Arena Petra Veľkého. Želáme vám pekný deň. Svetový šampionát v ľadovom hokeji má teda pred sebou posledný 56. zápas a v ňom na radosť celého Slovenska od Skalice cez Bratislavu, Nitru, Trenčín, Žilinu, Banskú Bystricu sú rozhodnutí odovzdať absolútne všetko, čo v nich je. Hlavný rozhodca stretnutia Kevin Ackerson z Kanady vhodil úvodné buly medzi Hanzuša a Dopitu. Na ľad postavil tréner Jan Fil z reprezentantov. A pozor na český protiútok. Gól, nič sa nedá robiť. Prehrávame na začiatku 7. minúty stretnutia. No a zabudli sme na to, že Buzek sa vrátil z trestnej lavice, prihral tomuto hráčovi Vlasákovi a ten Vlasákom zvyšuje na 2-0. Plne jednoducho, krásne, účelne hrajú naši dnešní súperi a dávajú tretí gól. Je toto možné? Martin Procházka. Nehráme vôbec tak, ako proti Spojeným štátom americkým či proti Fínsku v piatok. Dnes hráme úplne iný hokej. Suchý mieril medzi betóny. Gól! Martin Šterbák, ktorý Českej extraligy vie ako na Romana Čechmánka. Nepresnú prihrávkou sami sme sa zbavili šance a z toho pramení trest. Česi využijú každú jednu jedinú, čo len maličkú príležitosť. Pred Čechmánkom teraz Srma Vrma, nevieme kde je, gól je v bránke, v českej bránke, štvrtý gól, 15 minút, 22 sekúnd, v tejto chvíli sa časomer zastavil, stopky stoja, Hlinka sa tam hore pozrie. Pára, Hanzuš, je gól! Gól, Miro Šatan! 3-4. 17. minúta, 38. sekunda. Dvaja Česi, tam je Reichel, sám. Je rozhodnuté. Hrali sme vabank, spoľahli sme sa na to, že budeme vpredu. Nič sa nedá robiť. Radosť na našej strane. Nesnúďme doma. Česi sa stávajú majstrami sveta od 96. roku po tretíkrát. My poprvýkrát v histórii zoberieme z majstrovstiev sveta medailu a tá bude mať strieborný les. Pre nás má však hodnotu zlata.